tam je aj bez smerovky. Dobre, no. Smerovky používame Partnánčan. Boha, brzdíme toľko. Na 60. Čo vyvedieme? Odbočujeme, neodbočujeme, tak na čo brzdíme? Tomarík. A mohli by sme zrýchliť. 60. Ježiš, to čo je? Čo je toto za magora? Chuj! To podľahla. Porovnal sa je môj chudák.
Krása. Vidíš krůčku. Krása. Našo brzdíš.